Autor je český dramatik a herec Antonín Procházka. Režisérom je Martin Kákoš, scénu urobil Jaroslav Válek. Larisa Gombárová je autorkou kostýmov, ktoré ste tu videli. A ešte samozrejme, myslím si, že značná časť zákulisia si zahrala v tomto predstavení. Mali ste možnosť to vidieť. Po mojej ľavej strane sedí Janko Marcinek, Anka Karolová, Iško Sanitra, naša veľká hviezda, naša veľmi veľká hviezda, Dominika Výrostek-Misárová, naša veľmi veľká hviezda, Katka Čudejková, naša mega celebrita Vladimír Rohoň. Poznali ste tohto pána? Je to Marek Rozkoš, tiež naša mladá hviezda, perspektívna. To je Ivetka Marcineková, ďalšia hviezda, Ondrík, Daniš a kolega, moderátor a tiež veľká, nie iba moderátorská a herecká hviezda, Michal Ďuriš. Ja som Jan Chalúbka, keby náhodou boli pochybnosti okolo mojej identity. Ďakujem. Samozrejme, že som asi najviacej zvedavý na vaše otázky, takže pokojne otváram debatu, otváram možnosť porozprávať sa, možno trošku nazriede do súkromia, ale hlavne by som možno uvítal, že smiem sa vás niečo opýtať. Poznali ste, prosím vás, pekne na začiatku druhej časti taká tá babka, ktorá prichádza k Emilovi, respektíve k Edvardovi. Typnite si, kto to bol? Je to pravda? Bola to Katka, bolo to prevtelenie. Ale ja som to naučila. Áno, jasné, bolo vidno tú techniku, určite. Dobre, to bola len taká jedna z možných otázok. Samozrejme, aby som vám nebral čas a možnosť opýtať sa. Nech sa páči, tu je priestor na vaše otázky. Prvýkrát. A viete, kto bol ten kriminálnik, prosím vás pekne? Môžeme našepkávať, prosím, kriminálnika. Nech sa páči. Ukáž sa nám. Marek Rozkoš. Dobre, to sme udali. No, a čo by vás možno ešte tak zaujímalo? Koľko trvá našu zvolenie takého? 6 týždňov, to je, povedal by som, taký štandardný termín. Toto sme 7? 2 mesiace skúšali. Dokonca? No, ale rýchlo to ubehlo, že? Posúvajte si mikrofón, aby sa... Posúvajte si mikrofón. Čiže 6 týždňov je štandardný termín a toto sme skúšali 8 týždňov. Pardon, a ďakujem teda. Ale prosím ťa. Ale naozaj, teda ja nechcem bulvár robiť, hej, ale predstavne, ja mám mikrofón v ruke, ak svoju obľúbenú kolegyňu po ľavici, tak naozaj sa stalo vlastne to, že svoju krásnu dcerku. Ale to nikoho nezaujíma. To zaujíma všetky, hlavne keď videli, čo si tam robila. Mňa to zaujíma. Ale je to tak, nie? Čiže potrebuje moje slovo. Jo, ja som hrozivo odtiaľ. Jasne, hej, no som odtiaľ. Ďakujem tejto hre. A Mišovi. Danko je doma s dcerou. A tým pádom vlastne vznikla príležitosť, pardon, Ríško, aby sa v tejto postave odskúšala Katka Čudejková. No, potom sa udialo ešte niečo, čo Ríško? Kto otehotnil? Kto otehotnil? Ja som tu miestny bulvár, hej. Nie, no to bolo také, ale však áno, otehotnila Paška, pretože ono to bolo také komplikované, ak niekto predtým videl túto hru, pretože ju hráme už 2 roky, tak na začiatku vlastne postavu, ktorú hrala Katka,
vlastne postavu Jany hrala Barborka Štániková a Dominika hrala svoju postavu, ktorú hrala aj teraz. No a keďže Dominika otehotnila, tak potom ešte chvíľku to hrala ona a Katka ako nádejná, talentovaná študentka herectva k nám prišla a naskúšala vlastne Dominikinu postavu a po roku sa k nám Dominika vrátila, ale Baška Švániková otehotnila, neviem, taká začarovaná inscenácia. A vlastne Katka, kto chce otehotniť, nech si príde zahrať do tejto inscenácie. Takže ja chcem hrať tú mladú teraz. No a ono to bolo vlastne veľmi milé, že nakoniec Katka... Dominika sa vrátila. Komplikovaná logistika. A Dominika sa vrátila a Katka vlastne bola nútená vedieť. Ale nie, no tak ona nič iné nám nezostávalo, ale Katka musela naskúšať ďalšiu postavu vlastne, ktorú hrala Baška Špániková. A musím povedať, že to bolo veľmi krásne skúšanie, pretože Katka vlastne hovorila obidve postavy. Ona ako herečka to mala všetko v hlave, všetky tie texty napozerané lepšie ako my, ktorí sme to už hrali rok pred ňou. A ona to 8 týždňov. A tak, naozaj, že mala doma DVDčko a pár skúšok a musím ju teda pochváliť, že sa toho ujala veľmi bravúrne, že ešte vlastne domča, keď sa vrátila z materskej, tak jej nahadzovala texty. Vec, na to presne, že to teraz, keď neviem, že čo ide, alebo že čo tam, aký tam mám text, Kati, čo tam ide, tak ona mi hneď povie, že tam ideš to a to. Takže... Mám otázku. Barborka sa má vrátiť, jej, tak ideš na matersku? Ešte sa ideš na otca spýtať. Takže občas... Neviem, tak ja si myslím, že Katka je na rade. Občas večer zisťujeme, kto čo hrá. Takže to je taká schýza umelecká a herecká. No, čiže... Trošku sme nazreli, to obliekli do takého bulvárneho šatu. Von v zmysle, že za jazdy, hej? No, z pravidla sa smejú, keď sú tam akoby vypojení. Toto sme nehrali. Ale je trošku je to náročnejšie, trochu je to náročnejšie. Konkrétne na celebritách sa teraz... Pardon, dobre. Takže tak toto je, hej? Takže táto stena si vyžaduje trošku zodpovedajúce javisko. No to ešte nikde na zájazde nebolo, ak sa dobre pamätá. No, lebo tá scéna je taká veľká, že vlastne sa nezmestí. Tak, ten ateliér sa nedal tak presťahovať. Máme najšiších scén, čiže môžeme to hrať akurát tak v Prešove a v Nitre, kde... A tam nás nechcú. Obávajú sa konkurencie, či čo? A nie, tak tam boli zčali odtietom, no to sa tam zmestí šaty. No nechcú to proste, oni práve majú lepšie. Že by to bolo o protagonistovi? Neviem. No. Možno o dramaturgovi. Podprsenky? Ako na mňa. Majú to vás stovky. Keby sme možno brali Prešove, tak možno. Zatiaľ nie. Áno, ona je určite aj ona. Áno, obyde dáme. A sú divoké. On to musí vedieť raz obi dvomi. A pán Vladimír Rohoni je samozrejme tiež z východu. Vladimír. Teda je to Stredoslovák, však všetci to asi vieme, ale tu má aj takú jednu východnejšiu polohu. Všimli sme si. Tam u nás na východe, no tam tom Valadiku. No ešte niekto... Ja som napríklad nenabral odvahu sa do nej pozrieť, ale priznám sa, že prvýkrát ma dosť desilo postaviť sa k nej, neviem, také čudné to bolo. Dotiahneme ju sem, pozrieme sa všetko. Ono je to dosť zvláštny pocit naozaj stať. Ona, viete, keď je to také ako, že nejaká napodobenina rakvy, ako býva občas v predstavení, tak to človek tak nejak vezme, ale toto je skutočná truhla, naozaj. Normálne vážne, ja neviem, ani nechcem vedieť, čo je vo vnútri.
to nevieme, od koho sme ju dostali. Ten, čo sa išiel z popolnice. Nesmieme to prezradiť, samozrejme, lebo to by bola taká... Áno, nie, od koho to máme, pardon. Aj to vo vnútri, od koho máme, to tiež vlastne. Stará mama. Maskerku, no. Maskerku máme dosť vytrvalú, pretože vlastne máme 15 minút na to, aby sme vlastne spravili tú premenu. A nie je to len naša maskerka, ale je dokonca masker z Nitry, pracoval na nej. To je taká latexová maska, ktorú za 15 minút mi musí nalepiť na tvár a celé to nejak zalíčiť a mňa to potom štípe týždeň, lebo to lepilo nie je veľmi príjemné. Ale ešte väčší problém je dať to dolu, ako nasadiť, lebo tam máme naozaj asi 2 minúty, čiže dve dámy ma obliekajú veľmi, prezliekajú veľmi rýchlo, ona mi dáva dolu masku, ja popri tom plačem a hotovo. Smieme prezradiť asi, aj kto je autor masky, že? Áno. Prezradíme? Martin, ale nech sa volá. Ja, Martin Blízniak. Blízniak. Z rodiny Blízniakovcov známych maskerov, teda otec jeho bol veľmi známy, aj filmový masker. A on teraz momentálne pracuje v Nitre a naozaj bolo zážitkom robiť tú masku, pretože mi robil odliatok celej tváre, tu vo zvolenie mi robili odliatok zubov, takže ja mám všetko odliaté, od krku na vrch. Som to spresnila v tvojom prípade. Nechajme to. Máme dobrú náladu vždy po tomto predstavení. Takže masku máme z Nitry, Matruš máme, Janíčko. Dobre, neprezradíme, nie? Pekný deň divadla máme. Fajčujem. Je tak príjemné si pofajčiť na javisku. Doma nemôžeš. Nemusí byť nervózny. Jo, išiel by som na cíl. Ja sa nemusel aj na besede, nemusím byť. Ja sa chodím na bicykli v Bystrici. Nechce to tak? Myslím, že aj zabudol. Bicyklovať ešte viem, ale to sa nezabúda. Vy si sa čudoval. Nie, čas na to. Momentálne, ale športujem inak. On hrá badminton, ale fakt akože dosť dobre. Akože fakt ty zoberie vtedy krasnú. Ja nechcem bonzovať, ale keď mi to už dali, ja vám poviem všetko. Ja vám fakt poviem všetko. On to tiež pred predstavením rozprával, že mu nikto nesmie dať mikrofón do ruky, lebo odtiaľ to neobídeme. No neskoro. No, tak čo? V podstate ráno ho vyzdvihne. Máme otázku, nech sa páči. Ja by som sa chcel tu na hereckého obsadenia opýtať, pretože ja som niekedy ochotnejší dávnejšie, ako sa oni vysporiadali s tými posielnými scénami, ja to tak nazvem, lebo zahrali ste to ináč perfektne, profesionálne, ja z môjho hľadiska som to posúdil aspoň, viem, o čom hovorím, lebo pre mňa tiež nebolo jednoduché niekedy niečo také zatrať. Ja vám poviem niečo, chcete? Ďakujem! Ja musím, presne, a ty sa boj. Minule tu bola Jojka točiť, robili taký program, že v televíznych novinách, ako sa to volá, no, krimi. Tak robili z celého Slovenska o divadlách a spravili teda aj z nášho divadla a prišli práve na toto predstavenie. No a kým sa chystalo publikum, vchádzali, oni si točili nejaké zábery a opona je zatiahnutá. Tam sa dejú také milé veci, to vy nevidíte. A vlastne to začína tým, že Miško s Dominikou ležia v posteli. A Dominika príde v tom negliže tam a teraz ten pán pobehoval kameraman s tou kamerou za kulisy a Dominika nabehla tej parochni Merlinovskej a tých podveskoch, či čo to má. No poďte, toto je moje zamestnanie. Mama, ty sa vždy pýtaš, čo robím? Tak toto. Toto je môj kolega. Takto si vyleziem a hráme. Prepáč. A že herečka. A máme to na kamere. Že herečka je aj. Ako si sa vysporiadala s postelovými scénami, Dominika, povedz nám to, keď si už... Povedz práve. Neviem, ako ja si myslím, že by mali hlavne povedať chlapi. Chlapi, povedzte, ako?
dane, no to človek dá, čo robí, musí. Tak to, hej? Dobre, no. Tak ti ďakujem. Ti ďakujem. Miško, povedz. Povedz, Miško. No viete, je to postava, no tak prikázali režisér, takže ja sa k tomu stavia viac menej ako k výrobnému procesu. No, v princípe, na pracovisku? Som na pracovisku, áno. Bezpečnosť práce treba. Áno, bezpečnosť práce treba dodržiavať. Viac menej ani ľudia, ktorí vyrábajú Robertkov alebo kondómy, tak nemajú k tomu nejaký osobný vzťah, špeciálny. Takže je to tak snažené s postelnými scénami. Ono, erotika je kdesi úplne inde. Je to práca. Najmä, keď je to s Dominikou, je to práca. Ťažká práca. Bonča sa z toho vyšla teda. Marek v tejto hre nemá postelnú scénu, Dominiko? Cíč. Sa pýtajte, sa nehambíte, lebo sa bavíme medzi sebou. Aj Vladko mal postelnú scénu s Dominikou, ale škrtli sme. Hej. A všetko bolo naskúšané. To bude v pokračovaní. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Ďakujem. Tak sú to nejaké skúsenosti. My sme sa s tým stretli. Filmové, trebárs. Seriálové skúsenosti tiež. Chcete si to niekto? Nech sa páči. Ale nie, tak už sú všetci v podstate zvolenčania, všetci už, takže každý sem od niekiaľ prišiel, to tak som sa tu narodil. Ale tam z toho bola pre tých, čo nie sú zvolenčania. Áno, tak keď nič nehovoria, tak ja som správne. Ja som teraz momentálne tak ako dosť dochádza Už mám, ďakujem. Tak ja aj dochádzam, ale sme tu, ubytovaní. Už sa slýchaj, nech sa stáva. Dobre, som od Kremnice, malebná dedinka pri Kremnici, Kunešov, smerom na Martin. A ja som odtiaľ, študoval som na Banskej Bystrici na Akadémii umení. A vlastne, keď som sa sem dostal do Zvolenského divadla, už viac menej po štátnici, jak som potom už to ostal bývať. A Zvolenský divák na mňa veľmi dobre pôsobí, pretože hlavne čo sa týka aj dospelého diváka, ale máme aj také inscenácie, ktoré sú pre stredné školy. A ten stredoškolský divák je veľmi, veľmi bingovaný, veľmi slušný a veľmi sa nám dobre pre neho hrá. Môžem to porovnať trošku s iným divadlom, lebo som pôsobil aj v Spišskom divadle, v Spišskej Novej Vsi a tam bol trošku taký horší, no o dosť horší divák. Takže ja som spokojný so našim zvolenským divákom. Ďalší nezvolenčan? Ja som vás nechcel vyhnať. To sú zrejme autobusy. Chcem povedať s tou, že fakt je ten, Janko to naznačil, stretávame sa s kadejakými divákmi v rozličných mestách, aj menších mestách. Ale aj keď sa stretávame s ľuďmi od divadla, tak väčšinou nám závidia akoby zvolenského diváka. Nehovorí to preto, lebo sa rozprávame s vami, ale je to fakt. Takže ďakujeme vám. Takže veľký potlesk pre zvolenského diváka.